Záleží mi na vašich potrebách a práve preto tu mám vzorovú ukážku toho, ako to robím. Zavolal mi zákazník s tým, že je poľovník a potrebuje proste niečo do auta, čo sa mu ľahko bude čistiť, pretože je otrávený z neustáleho čistenia proste bočných filcových povrchov, neustáleho čistenia, dajme tomu klasickej gumy, hej, všetko je na nej vidno, proste nevie sa dočistiť. A zavolal mi a toto mi celé opísal a ja som mu teda povedal, že samozrejme, máme tu presne to, čo on potrebuje, a to sú naše dvojvrstvové luxusné autokoberce Dragonskin Elite, ktoré majú práve túto odnímateľnú druhú vrstvu, ktorá sa vie takto jednoducho vycvaknúť von ako klasický autokoberec. Táto druhá vrstva je vyrobená zase opäť z poriadnej, kvalitnej gumy, nie žiadne recykláty, pekne, krásne ohybná, na ktorej sú pod vysokým tlakom lisované takéto ekovlákna, ktoré sú nahrubo vedľa seba naukladané a taktiež nalisované. Táto druhá vrstva má taktiež ochranu, vlastne tento heel pad sa tomu hovorí, na to najexponovanejšie miesto. Jednoducho vycvakne, vyvapkuje, vyhádže, všetko vybavené. Taktiež prekrýva všetky boky v celej prednej časti, takže problém s tým, že by mal zákazník okopané práve tie boky pod sedačkami, už je vyriešený.